Vyťahni to a prečítaj to na hlas. Ja neviem čítať. To ti moc gratuluju. Mama nebo tata. Tak, vyber si jedno. Dobre. Shingeki no Kyojin. Si prečítala? To som len videla to prvé, ale to... Čo to je? Cowboy Bebop versus Space Dandy. Space Dandy. Znáš aspoň jedno? Ne. Gej nebo lesba, ne? Ja som bola včera od hlavy dole chlap a hlavu som mala úplne jak baba, takže ja nie som proti ani jednej. Ja nemôžem povedať. Dobre. Aká je celá hodnota čísla pi? 3,1492649. Že prečo by si chcel mať sex s cosplayerom? To som chcel ja. Lebo je to super. No vidíš. Nejoblíbenější herní konzole. No tak to... To je u mě docela těžký, protože počítač, no prostě. To je... Rhododendron versus porno. Jedno si vyber. Rhododendron. Dobre. Or cosplay. YouTube versus cosplay. Choose one. OK. Marvel versus... Dobre. Zarecituj časť z Morho. Morho. To aj napísať? What the fuck? Ej, Morho, detstvo mojho rodu. Na čo také? Leteli orly z Tatry, na 3/4 na 3, najebaný jak sa patrí. Alebo SK. Česko alebo Slovensko? Všetci sú, ja, akože čo? Česko alebo Slovensko? Slovensko! Čo si myslíte o tom, keby jedným dňom sa stal Fico anime organizátorom Valackých otaku? Určite by to bolo lepšie všinde. Čo? Ale keby sa stal Fico, No hovorím, že určite... organizátor. No hovorím, určite by to bolo lepšie, keby to robil všinde. Jahoj alebo Juri? Jahoj, samozrejme, že jahoj, hej. Bratislava alebo Košice? Bratislava. Lebo je to AS-ko. Ktorá postava sa ti najviac páči z Durarari? Ježiš, bože môj, ľudia nevedia po slovensky. A prečo? A ak to nie je Izaja, tak prečo? Izaja si ťa nájde a vie o tebe všetko. Je to Izaja, takže... Ako by si rozpútal najväčšiu paniku? Jinx was here. Takže ako by som rozpútala paniku? Well, podľa všetkého by stačilo povedať pri niektorých, že nemám rada Naruta. No a? Nie, že nemáš rada čo? Áno. Alebo nemám rada ich OTP. To by to začala shipping war. Takže to asi všetko. Mali sme škatu. 0. Ja aj mal som prečítať my nevieme. Koľko fanfictionov prečítaš za týždeň? 0. PewDiePie alebo Gogo? Je to Gogo? No asi. Jo. Gogo nepoznám a to druhé je sračka, teda prvé. Akože mikrofón. No, akože mikrofón. Nevadí. No. Tak vás vítam pri anime show s novým hostom, Gogom. Idete na anime show. Chcel som sa opýtať za pár otázok. Čo ťa privedlo na YouTube? Ja som sledoval YouTube už dávno predtým, než som točil a páčilo sa mi, že robia zahraniční ľudia, tak som povedal, že prečo vyskúšať a u nás to ešte nikto nerobil. Tak som to vyskúšal a za rok som sa mi podarilo presadiť, tak som uvedel doteraz. Tak keď už YouTube, tak prečo začať s tým Minecraftom? Čo ťa to motivovalo? Teraz Minecraft hrá už menej ľudí, ale ja som tedy hral Minecraft skoro stále, akože fakt, že som sa tešil zo školy domov, že som hral kocky. Ako Lego a Minecraft to bol môj top a nahral som to každý deň. Vtedy to fičalo, akože na YouTube bola 50% gamingu, dokonca 70% gamingu Minecraft, tak inak som sa asi ani nemohol presediť, lebo každý sa volal Minecraft, vieš. A jak znášaš hejterov, keď si myslel, že kopíruješ PewDiePie'a? To už mi je teraz jedno. Bolo také obdobie, akože posledného pol roka to fakt, že už skoro neriešim. Predtým ma to dosť trápilo, lebo bol hejter pomerek k ľuďom. Aspoň dnes to zdalo dosť, lebo človek si všimne skôr hejty, rôzne komentáre, že som z toho
postupne, ale už som sa to naučil neriešiť. A teraz keď mám na YouTube aj ako prácu, tak to bude akože fakt, že už to má pre mňa vyšší význam, ako aby som riešil. No si najvýznamnejší youtuber z československej scény. U nás je, zatiaľ sa darí. Keď sa darí, tak sa darí. Zlatý batón. Jaj? Na to sa teším, má takový zlatý batón, asi budem prvý, kto bude mať. No, Vital Brothers možno majú. Jo, už mají? Oni majú už to z milión, takže, ale oni už nejsou československý youtuberi. Ale ono než to dojde, víš jak. Oni už sú Amerika. A plánuješ aj s Tobím niečo stočiť do Anglicka ísť? Keby sa mi častejšie ozýval, lebo on sa ozýval, takže raz na mesiac napíše hello, how are you a to všetko, vieš, takže keby som sa s ním doložil do Ameriky, tak stočím určite. Challengeom sa ešte budeš nejaký istý čas venovať? Teraz robím tie ochutnávky, že raz za mesiac alebo 2 týždne zoženiem nejaké veci zo zahraničia, ochutnám to a ľuďom si tu, tak to budem teraz robiť. A popri tom raz začať nejaký challenge, ale akože iné veci. Tak zatiaľ ďakujem. Dobre. Vás zdravím, Wilson Kukaj a z Gogonet TV. Gogo. No, a tak ho kúkaj.